Dobrý deň, vitajte pri ďalšej téme zo série Ktorá cirkev je správna. Uvedomujem si, že názov fašizmus šeliem a ich znamenie môže sa vám zdať trošku silný alebo drsný, ale verte mi, že uvidíte sami počas prezentácie, že ten názov je opodstatnený a s fašizmom v minulosti bol problém, je problém a aj bude problém. To, po čom túžim pri sledovaní týchto jednotlivých prezentácií, hoci sa to týka prorockých častí literatúry, je to, aby sme po preštudovaní a po prezretí si týchto jednotlivých videí vždycky sa viacej mohli priblížiť a priblížili k Pánu Ježišovi. Vždycky, aby sme mali lepší vzťah s ním, aby sme ho lepšie pochopili, pretože samozrejme aj prorocké časti písma sú určené na to nielen, aby sme filozofovali, mudrovali, ale aby nám pomáhali pripraviť sa na udalosti, ktoré sú pred nami, aby sme rozumeli svetu, ktorý nás obklopuje a v neposlednom rade, aby sme budovali vzťah s Pánom Ježišom a boli k nemu stále viac a viac bližšie. Ja dúfam, že sme si pri výklade 12. kapitoly Zjavenia, teda prvej časti, lepšie uvedomili, prečo je pre nás také dôležité rozumieť proroctvám. Je to preto mimo iného, aby sme správne vedeli identifikovať tzv. Tak povediac kľúčových hráčov na scéne dejín a na základe toho sa vedeli správne zaradiť. Na konci prvej časti zo série Ktorá cirkev je správna sme sa dostali do roku 1844, kedy v tom období vzniká ľud zachovávajúci prikázania Božie a majúci svedectvo Ježiša Krista, teda ducha proroctva, tak ako to vysvetľuje Zjavenie 19. kapitola 10. verš. Posúďme sa teda ďalej aj historicky do 13. kapitoly. A videl som vystupovať z mora šelmu, ktorá mala 7 hlav a 10 rohov a na svojich rohoch mala 10 diadémov, teda korún, a na svojich hlavách mená rúhania. Ale posuňme sa ďalej a povedzme si a zobrazme si ešte aj druhý verš, pretože si ich vyložíme spoločne. A šelma, ktorú som videl, bola podobná pardovi a jej nohy boli ako nohy medveďa a jej ústa ako ústa lva. A drak jej dal svoju moc i svoj trón i veľkú právomoc. A znova sme textom v Zjavení 13. kapitoly vedení, aby sme mali na pamäti Daniela 7. kapitolu. Prečo? Tak ako z mora v Danielovi 7.3 vychádzajú 4 veľké zvieratá, predstavujúce 4 svetové veľmoci, tiež aj v Zjavení 13.1 vychádza šelma z mora. A paradoxne má podobu 3 šeliem z Daniela 7. Prečo 3 a nie 4, ako sú u Daniela 7, si za chvíľku povieme. Popis toho, ako vyzerá šelma z mora, je ale v opačnom poradí, ako nasledujú u Daniela 7. Pretože čitateľ Zjavenia 13 sa pozerá na šelmy z Daniela 7 z opačnej dejinej pozície, historickej pozície, teda historicky najbližšia v poradí je 4., ale jej popis, ako som už povedal, tu nenachádzame. Vysvetlíme si teda prečo. Je to preto, že 4. šelma zo Zjavenia, prepáčte, z Daniela 7, nemala 7 hlav. A rohy, spomínané tu v Zjavení 13.1, sú iné rohy, ako tie u Daniela 7, alebo napríklad v Zjavení 12.3. Lebo na sebe nemajú koruny. Tie v Zjavení 12.3 a u Daniela 7. A tento detail by sme ale nemali prehliadnúť, pretože predsa keď Biblia nám povie, napríklad v prípade Zjavenia 12. kapitoly, že šelma má koruny na hlave a nie na rohoch, a v Zjavení 13 má zase koruny na rohoch a nemá ich na hlave, to predsa nám musí niečo povedať, niečo to musí znamenať a preto si to vysvetľujeme. Pretože drak 3 z 10 rohov ničí a preto im nedáva slávu. Myslím teraz na Daniela 7 a Zjavenie 12.3. Teda nedáva im koruny. Tie v Zjavení 13.1 majú na sebe koruny, teda diadémy v prípade preklade profesora Roháčka, a to by si protirečilo ale s históriou.
keby to boli tie isté rohy. Lebo drak by nedal predsa korunu niekomu, kto ho neposlúcha a koho prostredníctvom pápežského systému neskôr zlikviduje. Teda hovoríme o Heruloch, o východných Gótoch a o Vandaloch. Ale akých 10 rohov to teda bude? Máme ešte niekde v Zjavení 10 rohov? Máme. A to v Zjavení 17. kapitole. Ale prečo by to mali byť práve tie isté rohy? Jeden z hlavných spoločných rysov je, že rohy v Zjavení 13.1 sú drakom poctené, teda dostávajú koruny a teda dávajú im slávu a moc. Hoci v Zjavení 17 nie je napísané, že šelma má na rohoch koruny, ale text hovorí, že rohy majú alebo dostanú moc. To znamená, že dostanú poctu od satana a svetskú slávu. Podobné majú aj šelmy to, že majú mená rúhania. V Zjavení 17. kapitole je plná rúhavých mien. Teda už ich nemá len na hlave, ako šelma z mora, ale tak povediac na celom tele. Teda tá šelma zo Zjavenia 17 je ešte v odbojnejšom postavení ako šelma z mora. To, prečo sú šelma z mora a šelma z priepasti podobné, je, že spolupracujú na jednom zámere. Pretože výmena moci šelmy z mora a šelmy z priepasti nedojde k nejakým vojenským dobytím jednej šelmy druhou. Pretože sme svedkami toho, že v prípade tých prvých šeliem Babylonu, Medoperzie, Grécka a Ríma sa jednotlivé šelmy vymieňajú na základe toho, že jedna druhú vojensky porazí. Lenže v prípade šelmy z mora a z priepasti, teda šelmy 6. a 7. to tak nebude. Budeme si to možno podrobnejšie rozoberať, keď budeme študovať Zjavenie 17. kapitolu. Ukázali sme si teda, že šelma z mora nemá vonkajšiu podobu 4. šelmy z Daniela 7, lebo šelma z mora je sama tou šelmou z Daniela 7. Pretože celý popis šelmy z mora, teda jej aktivít, je rovnaký ako v prípade 4. šelmy z Daniela 7. Teda nehovoríme o vonkajšom popise, o výzore, ale o charakteristike, o tom, ako sa prejavuje, čo hovorí. Napríklad hovorí veľké veci a rúhania. Takisto šelma z Daniela 7 aj 8, pretože sa hovorí v Danielovi 7 a 8 o tom istom, len sa tam nové veci objavujú. Takisto aj šelma z Daniela zo Zjavenia 13 hovorí veľké veci a rúhania. Ďalej bojuje so svätými. Vraví slová proti Najvyššiemu. To všetko sú charakteristiky a popisy a prejavy Daniela 4. šelmy z Daniela 7 a 8 a nachádzame tu ten istý popis aj u Zjavenia 13. kapitoly. Zjavenie 13 ale popisuje pápežský Rím aj symbolom hlavy, ktorá bola dobitá na smrť. A tento istý spôsob popisu, kedy je šelma samotná súčasťou jednej z hlav, ktorú nesie, vidíme aj v Zjavení 17. kapitole, kde v 11. verši sa píše, že šelma, ktorá bola a nie je, aj ona sama je 8. a je z tých 7. Teda máme tu tri charakteristiky podobné šelmy zo Zjavenia 13 a šelmy zo Zjavenia 17. Majú rúhavé mená, majú rohy, ktoré majú koruny na sebe alebo dostávajú svetskú slávu a moc od satana. No a máme tam rovnaký popis, kedy aj v Zjavení 13 a 17 sa hovorí, že tá šelma samotná je jednou z hlav. To znamená, že táto podobnosť jednak zo šelmov z Daniela 7, ale jednak zo šelmov zo Zjavenia 17 nám chce povedať, že jednak nás popis utvrdzuje, že sa jedná o tie isté šelmy, o tie isté mocnosti z Daniela 7, aby sme teda mali istotu, že o čo sa jedná. Ale na druhej strane nám v podstate takýmto spôsobom chce ukázať, aby sme už svoju pozornosť v prípade šelmy zo Zjavenia 13, zo šelmy z mora, aby sme už svoju pozornosť upierali na budúcnosť, aj teda na šelmu,
o ktorej čítame v Danielovi 17. kapitole. Otázka je, prečo vychádza z mora? Pretože text nám chce čo najviac zdôrazniť silnú podobnosť, teda charakteristiku s týmito šelmami z Daniela 7. Vráťme sa teda k vysvetleniu, prečo je šelma v Zjavení 13 opísaná ako šelmy z Daniela 7. Teda je podobná leopardovi, má nohy medveďa a ústa leva. V čom je teda šelma zo Zjavenia 13 taká ako tie z Daniela 7? Musíme sa pozrieť do Biblie a trochu aj do histórie, aby sme si zodpovedali túto otázku. Telo má ako leopard. No a my vieme, že leopard predstavuje grécku ríšu. To, čím Grécko v náboženskom kontexte najviac ovplyvnilo tradičnú cirkev a následne aj celé kresťanstvo, je napríklad tzv. Dualizmus. Teda náuka, ktorá hovorí o možnosti duše existovať oddelene, nezávisle od tela. Hoci táto náuka nebola v pápežskom systéme hneď na začiatku implementovaná, ona sa oficiálne dostala na scénu, tak povediac, až v 13. storočí prostredníctvom Tomáša Akvinského. Za ďalšie, má nohy medveďa a teda stojí na, tak povediac, medoperských princípoch. V písme sme svedkami, ako sa Medoperzia predstavuje pevnosťou medvedích nôh prostredníctvom zákonodárneho systému. A to napríklad v situácii, keď sú na Daniela, teda v knihe Daniel, vymyslené intrigy a medoperský vládca Darius ustanovený zákon, ktorý sám ustanoví, lebo zistí, že je oklamaný, nemôže zmeniť. Vidíme to aj v knihe Ester, kedy tiež medoperský vládca je oklamaný Hámanom a on to zistí, tento medoperský vládca, až prostredníctvom kráľovnej Ester, že boli na neho urobené intrigy a zase ustanovil zákon proti Židom a neskôr to chcel zmeniť, ale už potom mohol urobiť len to, že ustanovil nový zákon, ktorý dovoluje Židom brániť sa. No a za ďalšie, teda čo to znamená v prípade pápežského systému, to isté nachádzame aj v prípade pápežských nariadení, ktoré sú nezmeniteľné, keď pápeži niečo povedia, tak povediac ex cathedra. A hovorí ako lev, teda Babylon. Balsazár, vládca Babylona, poznal príbeh Nabuchodonozora, ale napriek tomu šiel proti Bohu, keď sa mu rúhal tým, že na oslave pil z chrámových nádob, tak aj predstavitelia tradičnej cirkvi poznajú biblickú pravdu, biblického Boha, ale to nerešpektujú, podobne ako Balsazár. A svojím spôsobom dá sa povedať, že sa mu rúhajú a vysmievajú. Ale o tom za chvíľu. Zaujímavosťou je aj to, že pápežský systém je tu predstavený v Zjavení 13 šelmov z mora takým novým spôsobom. A to chce nám povedať aj to, že je teda vyprofilovaný z týchto 4 šeliem a chce nám to povedať aj na to, že historicky táto šelma z mora, toto pápežstvo je v inej dobe ako začias stredoveku. Lebo ona postupne na seba nabalovala tieto filozofie a tieto náuky a tieto ustanovenia. To znamená, že udialo sa to vlastne počas temného stredoveku a tu nám Zjavenie 13 chce predstaviť a predstavuje a ukazuje, že táto šelma už nabrala novú formu. Vyzerá ako leopard, celá teda má telo ako leopard, no ale stojí na medvedích nohách a hovorí ústami leva, teda babylonským spôsobom. Pozrieme sa teda ďalej. A videl som jednu z jej hlav ako doťatú na smrť, ale jej smrteľná rana bola uzdravená. A divila sa tomu celá zem, hľadiac za šelmou. Čo nám chce tento text povedať? Pozrime sa na to, čo sa udialo. Napoleonov generál Berthier pochodoval do Ríma a bez odporu doň vstúpil 10. februára 1798 a vyhlásil Rímsku republiku a požiadal pápeža, aby sa vzdal svojej častnej moci. Po jeho odmietnutí bol zajatý a 20. februára bol eskortovaný z Vatikánu do Sieny a potom do Certosa pri Florencii.
Takže tu vidíme, ako sa ten verš zo Zjavenia 13.3 historicky naplňa touto udalosťou. Pozrieme sa ešte na obrázok, ktorý to vykresľuje. Generál Berthier, pápež Pius VI a odvádza ho do zajatia. No ale jej smrteľná rana bola 11. februára 1929 uzdravená. Čo sa vtedy stalo? Pozrieme sa na to. tzv. Lateránske zmluvy alebo Lateránske dohody je označenie pre 3 zmluvy podpísané 11. februára 1929 medzi Talianskym kráľovstvom a Svetou stolicou. Prvou zmluvou bol zriadený nezávislý vatikánsky mestský štát, teda štátna suverenita nad 44 hektármi vatikánskeho územia. Druhou sa v Taliansku jediným štátnym náboženstvom stalo rímskokatolícke náboženstvo. Treťou zmluvou sa riešili finančné vzťahy. Zmluvy podpísal kardinál Pietro Gaspari, zastupujúci pápeža Pia XI a vodca fašistickej republikánskej strany Benito Mussolini, zastupujúci talianskeho kráľa Viktora Emanuela III. Čiže o tomto nám hovorí zjavenie a o tomto uzdravení zjavenie 13.3 nám hovorí. Pozrime sa ešte na obrázok, ktorý nám ukazuje, ktorý zachytáva táto fotografia akt podpisu týchto lateránskych dohôd. Myslíte si, že je to náhoda? Ja vám ukážem, že určite to náhoda nie je. Pozrite sa, toto je symbol tohoto fašistického režimu, vtedy existujúceho v Taliansku, pôsobiaceho, a vidíme tu, ako je zviazaný zväzok prútov a súčasťou toho zväzku prútov je aj sekera kata. Je to veľmi veľavravné, pretože pozrite sa na tento ďalší slajd a obrázok, je to to isté, je to veľmi veľavravné, čo nám chce naznačiť, že niekto sa tu bude snažiť alebo snaží o zviazanie niečoho do nejakej si jednoty, ale aj za cenu alebo spôsobom násilia, ako nám to znázorňuje tá sekera kata. Tak uvidíte, pozrite sa ďalej, vidíme tu, ako pápežský systém nielen nejako náhodile sa dostal k moci prostredníctvom fašistického režimu, ale vidíme dlhodobé pôsobenie a spoluprácu pápežského systému s fašistickým režimom, či už to Benita Mussoliniho, alebo aj Adolfa Hitlera. Máme tu rôzne dobové obrázky, fotografie, ako vidíte, ako spolupracujú pápežskí preláti a predstavitelia katolíckej cirkvi s fašistickým režimom. No ale vidíte tu ďalší obrázok a my si ale chceme zodpovedať otázku, kde a ako vznikol fašistický režim a kde a za akých okolností tento symbol bol ustanovený tak, ako to z histórie poznáme. Toto sú rímske dobové rezby, tak povediac, alebo rytiny, a tu máme zase mincu pochádzajúcu z rímskeho obdobia, máme tu fašiu v strede, ďalej tu máme rôzne historické pamiatky nachádzajúce sa v Ríme, ktoré nám jasne dokazujú a ukazujú na to, že za čas Rímskeho impéria bola táto myšlienka fašizmu alebo tejto násilnej jednoty bola im blízka tomuto režimu a takým spôsobom aj praktikovalo Rímske impérium svoju vládu. Pár obrázkov vám tu ukazujem z rôznych historických pamiatok z Rímskej ríše a z rímskeho obdobia. Je to typické, bolo to typické pre toto Rímske impérium. Tu máme ešte jednu takú zvláštnosť, na ktorú by som chcel poukázať. Socha Genius športu v rímskej štvrti. Táto socha, predtým známa ako Genius fašizmu, s pažou stýčenou v rímskom pozdrave, ktorý dnes poznáme ako fašistický pozdrav, bola premenovaná pri príležitosti olympijských hier v Ríme v roku 1960 a boli k nej pridané tieto boxerské obväzy. Možno, že to nevidíte v detaile, ale tá socha má teraz
ponovom, teda respektíve od tej doby, tieto boxeristické obväzy, akože vyjadruje už športovca, ktorý s týmto fašistickým režimom nemá nič spoločné, ale opak je pravdou. Aj tento nápis, ktorý môžete vidieť dolu, tak bola, kedy tam bolo napísané nie genius športu, ako je to tam teraz, ale genius fašizmu. Takže toľko zatiaľ k tejto téme o fašizme, aby sme si pekne ukázali, ako pápežský systém úzko a dlhodobo spolupracoval a ukážeme si aj ďalej, že spolupracuje a uznáva tento fašistický režim. Posuňme sa teda ďalej. A kláňali sa drakovi, ktorý dal šelme takú moc, a kláňali sa i šelme a hovorili, kto je podobný šelme a kto môže bojovať s ňou. Neviem ako vy, ale pre mňa je tento text veľmi blízky v tom zmysle, že aj ja, keď som uveril v minulosti v Pána Ježiša a keď ma ľudia nejakým spôsobom atakovali, prečo som teda zmenil nejak náboženstvo a prečo už som není v tradičnej katolíckej cirkvi a prečo som sa dal do tejto nejakej sekty, tak povediať, ako to oni nazývajú. Veď táto naša cirkev je mocná a je veľmi bohatá a toľko ľudí v nej je, ako by sa mohli mýliť, kto je podobný ako táto cirkev, mi hovorili. Samozrejme nie presne týmto slovosledom. Kto môže bojovať s ňou? Čo ty chceš? Čo vy chcete? Je vás pár? Čo vy chcete s ňou bojovať alebo hovoriť proti nej? Veď to sú tam všetko študovaní ľudia. A to je presne tento text. A typicky sú charakteristickí ľudia, ktorí takto rozmýšľajú, ale žiaľ, je to veľmi smutné konštatovanie, pretože text hovorí aj ďalej, budeme čítať, že tí ľudia, ktorí takto tvrdia, nedosahujú spasenia. Za chvíľku sa k tomu dostaneme. A boli jej dané ústa, ktoré hovorili veľké veci a rúhania, a bola jej daná moc, aby trvala 42 mesiacov. Aké veľké veci a rúhania tento pápežský systém hovorí, sa pozrieme na to. Čo je to teda rúhanie? Akú definíciu nám poskytuje písmo, keď nám hovorí o rúhaní? Marek 2.5. A keď videl Ježiš ich vieru, povedal porazenému synu, odpustené sú ti tvoje hriechy. Lež sedeli tam niektorí zo zákonníkov a rozmýšľali vo svojich srdciach. Čo tento tak hovorí? Rúha sa. Kto môže odpúšťať hriechy okrem jedného, Boha? Ján 10.33. Židia mu odpovedali, za dobrý skutok ťa nekameňujeme, ale za rúhanie sa a preto, že ty, hoci si človek, robíš sa Bohom. Ďalší text Efežanom 4.31. A každá horkosť a prchkosť a hnev a krik a rúhanie nech je odňaté od vás so všetkým, čo je nešľachetné a zlé. Čiže máme tu dve charakteristiky v Biblii, čo znamená rúhanie, teda keď niekto odpúšťa hriechy a nemá na to právo, a keď sa niekto vyhlasuje za Boha a nie je Bohom. Potom ešte ten text Efežanom 4.31, ktorý nám ukazuje na to, že keď sa hneváme, máme v sebe horkosť a hnev, aj to môže byť určitá forma rúhania a Pavol si praje, aby to bolo od nás odňaté. Dobre, ale pozrime sa teda na to, aká súvislosť by mohla byť v súvislosti s katolíckou cirkvou, s pápežským systémom a teda s tým, ako sa tam píšalo predtým v tom texte Zjavenia 13, že sa rúha. Kňaz skutočne a naozaj odpúšťa hriechy na základe moci, ktorú mu dal Kristus. Ukážeme si za chvíľku aj text, o ktorom teda texte oni myslia, keď hovoria, že dáva im to Pán Ježiš. Poďme teda ďalej. Pápež a Boh sú rovnakí, takže má všetku moc v nebi i na zemi. Už samotné to konštatovanie, ktoré tu hovorí, že pápež a Boh sú rovnakí, je, ako sme si už ukázali pred chvíľou, na základe Biblie, rúhanie a sú to veľmi strašné vyhlásenia. Pápež nie je len zástupcom Ježiša Krista, on je sám Ježiš Kristus, skrytý pod závojom tela. Opäť strašné a veľké rúhanie. Na tejto zemi máme miesto všemohúceho Boha. Všetko hovorí, tie texty hovoria sami za seba. Všetky mená, ktoré sa v písmach vzťahujú na Krista,
na základe čoho je ustanovené, že on je nad cirkvou, všetky tie isté mená sa vzťahujú aj na pápeža. Žiaľ, teda vidíme, akým spôsobom sa pápežský systém rúha. Pokladajú sa za samotného Ježiša, za samotného Boha a si myslia, že majú právo odpúšťať hriechy. Pozrite sa teraz na text, ktorým oni myslia alebo veria, že im je dané právo, teda farárom alebo teda náboženským predstaviteľom odpúšťať hriechy. Keby ste odpustili hriechy niektorých ľudí, sú im odpustené, a keby ste zadržali hriechy niektorých ľudí, sú im zadržané. My vieme, že tento výrok Pán Ježiš povedal vtedy, keď prišiel medzi učeníkov, ale čo to teda konkrétne v kontexte znamená, že by mali právo oni odpúšťať hriechy v tom úplnom význame slova? Pozrime sa do Biblie, ako nám to samotná Biblia, ako nás učí. Teda keby si doniesol svoj dar na oltár a tam by si sa rozpamätal, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj tam svoj dar pred oltárom a idi, najprv sa zmier so svojím bratom a potom prídi a obetuj svoj dar. Jakub 5.16. Teda vyznávajte si jeden druhému hriechy a modlite sa druh za druha, aby ste boli uzdravení. To sami vidíte, ako nás písmo vedie k tomu, aby sme individuálne na osobnej úrovni tomu, komu ublížime, tak aby sme ho poprosili o odpustenie, aby sme si vyznávali jeden druhému hriechy nie nejakým náboženským predstaviteľom, ale jeden druhému, keď si teda žiaľ, niekedy sa môže stať, že si ublížime. Ale teda predsa len ten text hovorí, Pán Ježiš hovorí tým učeníkom, že keby ste odpustili niektorým hriechy, sú im odpustené, keď zadržíte, sú im zadržané. Ale túto, čo Pán Ježiš hovorí, myslí to v kontexte toho, že učeníci dostali určitú právomoc na základe cirkvi, na základe toho, že Pán Ježiš im určil ako vedenie cirkvi. To znamená, že napríklad môžu niekoho vylúčiť. To znamená, že niekomu tie hriechy zadržia tým, že mu povedia, že robíš veci, ktoré nie sú v súlade teda s posolstvom Božieho slova, a my ťa na základe toho vylúčujeme z cirkvi teda. A takýmto spôsobom môžu zadržať hriechy, alebo pokiaľ by sa tento jednotlivec kajal alebo skupina ľudí, tak môžu svojim rozhodnutím, keď vidia, že došlo k náprave, môžu znova uznať a znovu môžu toho jednotlivca alebo tú skupinu ľudí, môžu ich zapísať, môžu sa buď teda znova pokrstiť, alebo dajme tomu nejakým inou formou, môžu tých ľudí opäť ako uznať za súčasť Božej cirkvi. To znamená, že máme si jeden druhému vyznávať hriechy, jeden druhého prosiť o odpustenie a v neposlednom rade teda ten, ktorý nám v konečnom dôsledku môže aj osobné súkromné hriechy odpustiť, ktoré sme nemuseli urobiť voči nejakému konkrétnemu človeku, ale treba voči samotnému Pánu Bohu, môže nám ich odpustiť len On. Máme tam potom ešte, sme tam čítali v tom texte naposledy v Zjavení, že sa tam hovorilo o 42 mesiacoch, no ale o tom si povieme, keď budeme riešiť šelmu zo zeme. Poďme teda, posuňme sa ďalej. A otvorila svoje ústa rúhať sa proti Bohu, rúhať sa jeho menu a jeho stanu aj tým, ktorí stánia na nebi. A dalo sa jej, aby bojovala so svätými a premohla ich, a dala sa jej moc nad každým pokolením, nad každým ľudom, jazykom i národom. Tento text nám zdôrazňuje to, že tá istá charakteristika šelmy zo Zjavenia, teda prepáčte z Daniela 7, tej 4. šelmy, alebo zo Zjavenia, teda z Daniela 8, je tá istá mocnosť, teda je to pápežský Rím. No ale tu by som opäť vašu pozornosť upriamil na ten 7. verš, pretože ja sám som už predtým tvrdil a tvrdím aj teraz, že ako sme sa aj ukázali, že Zjavenie 12. kapitola je zjavenie od 1. až po posledný verš, idú jednotlivo historicky tie verše za sebou a reálne sa historicky aj takto udiali. A ja osobne som presvedčený, že aj v prípade Zjavenia 13. kapitoly, hoci nejakým spôsobom nepopieram a nepotieram ten tradičný výklad, že tie texty hovoria vlastne o pápežskom Ríme, tak ako o tom hovorí kniha Daniel. Ale ja verím v to, že my môžeme týmto veršom dať aj
taký aktuálnejší výklad, pretože tak ako sme boli svedkom v prípade výkladu Zjavenia 12. kapitoly, kde sme si, pokiaľ sa nemýlim, vykladali ten 6. verš a ukazovali sme si naň, že duch prorocký Ellen Whiteová vykladá alebo poukazuje na tento verš, kedy je písané, že žena utiekla na púšť, kde má miesto pripravené od Boha, aby ju tam živili 1260 dní, že ona poukazuje na tento verš, ako aj na obdobie týkajúce sa temného stredoveku, teda dlhého obdobia 1260 rokov, ale my sme si v tej prvej časti, ktorá cirkev je správna, ukázali aj to, že ona tento text vykladá aj to, že sa toto obdobie týka obdobia apoštolskej cirkvi. Čiže je tam aj ten štandardný základný výklad, ale je tam aj výklad, ktorý radí ten text do reálneho historického kontextu. Takisto ja verím, že nás text Zjavenia 13 opravňuje vidieť v zjavení aj reálne historický posun, kde končíme zjavením 12. kapitole posledným veršom, kde vzniká ľud zachovajúci Božie prikázania a už potom 13. kapitola od 1. verša nám predstavuje zjavenie šelmu v novej podobe, v novom výzore, pretože prešiel čas, medzi tým sa šelma zmenila, nabrala na seba rôzne grécke filozofie, nabrala na seba ten základ toho zákonodárneho systému Medopejskej ríše. No a medzi tým stále hovorí viac a viac ako lev, teda prejavuje sa spôsobom teda babylonského náboženstva alebo toho babylonského impéria. K 7. veršu ešte toľko. A dalo sa jej, aby bojovala so svätými a premohla ich. A dala sa jej moc nad každým pokolením, nad každým ľudom, jazykom i národom. Ja osobne som presvedčený práve aj kvôli tomuto 7. veršu, že ten popis jednotlivých veršov v Zjavení 13. kapitole ide historicky. Môžeme ho vykladať aj tak, že ide historicky za sebou idú tie verše, pretože samozrejme ten tradičný výklad nám hovorí, že táto šelma, ktorá je popísaná v Zjavení, je popisovaná v období temného stredoveku. To predsa nemôže pasovať na 7. verš, pretože v období temného stredoveku ešte šelma nemala moc nad každým pokolením, nad každým ľudom, jazykom i národom. Dokonca aj v dnešnej dobe ja predpokladám, že ešte očakávame to, že pápežský systém bude mať úplnú vládu nad celým svetom, aj nad náboženstvami, hoci im nechá samozrejme možnosť ich vyznávať, ale bude mať nad celým svetom moc. A, ako som už povedal, toto verím, že je otázka ešte budúcnosti. Poďme teda ďalej. A budú sa aj kláňať všetci, ktorí bývajú na zemi, ktorých mená nie sú napísané v knihe života baránka, zabitého od založenia sveta. Viete, to je jeden z dôvodov, prečo som sa podujal tiež vykladať Zjavenie 13. kapitolu, pretože toto je veľmi smutné prehlásenie, ktoré čítame v tomto 8. verši, pretože tí, ktorí budú uctievať šelmu pápežský systém, ktorí budú uznávať tento systém, tak žiaľ ich mená nie sú a nebudú zapísané v knihe života baránka. A preto je to veľmi dôležité a je to veľmi nebezpečné a veľmi smutné a preto prosím, aby každý prehodnotil, kto pozerá túto prezentáciu, a to, že tak povediac, kde je zaradený a aké náboženstvo vyznáva. Ak má niekto uši, nech počuje, a ak vedie niekto do zajatia, pôjde do zajatia. Ak zabije niekto mečom, musí byť zabitý mečom, tu je trpezlivosť a viera svätých. Toto má opäť dvojakú aplikáciu, pretože samotná Ellen White to hovorí na istom mieste, že takisto ako pápežský Rím počas temného stredoveku viedol do zajatia a zabíjal, takisto sa mu to stalo vlastne v tom roku 1798, ale samozrejme, že sa to stane pápežskému systému ešte znova, historicky druhýkrát, kedy už ale definitívne bude táto mocnosť zničená a zrušená a namiesto toho bude nahradená vláda a moc Pána Ježiša a jeho kráľovstva. Poďme teda sa pozrieť na šelmu zo zeme. A videl som inú šelmu vystupujúcu zo zeme, ktorá mala dva rohy podobné baránkovým, ale hovorila ako drak.
ktorej mocnosti svetovej môže prináležať takáto charakteristika? Nejaká šelma, ktorá vystupuje zo zeme. Má rohy baránkové, čiže to je pozitívny popis. Baránok je jemné, krotké zviera, ale hovorí ako drak. Poďme sa na to trošku pozrieť bližšie. Je zaujímavé, že tá šelma vystupuje zo zeme. To znamená, že nám chce tento popis povedať to, že táto šelma má konkrétnu, tak povediac, zemepisnú lokalizáciu alebo zemepisné určenie. Kde by to teda mohlo byť? To, čo je zaujímavé pre mňa, tak v Zjavení 12. kapitole bola akási mocnosť, ktorá, respektíve nebola to ani tak mocnosť ako nejaká zem, ktorá pomáha tejto žene, tejto cirkvi, a tú vodu, ktorú drak púšťa za ženou, aby ju zlikvidoval, tak táto zem pomáha žene tým, že otvára, tak povediať, svoje ústa a pohltí tú rieku a takýmto spôsobom ochráni ženu, teda cirkev, pred touto pohromou. No a my sme si samozrejme jasne identifikovali, že to boli Spojené štáty americké, kde slobodne rozmýšľajúci veriaci, protestantskí veriaci, utekajú z Európy, kde vládne pápežstvo, do tejto zeme, do Spojených štátov amerických, kde im je poskytnuté útočisko. Nemohla by tam byť súvislosť, zem pomáha a zrazu šelma vystupujúca zo zeme, ktorá mení ale svoju charakteristiku. A teda pozrime sa na to, či Spojené štáty spĺňajú túto charakteristiku, kedy začínajú ako krajina, kde je zaručená sloboda svedomia, občianska sloboda, náboženská sloboda. A poďme sa pozrieť na to, či táto krajina mení tvár, mení svoju podobu a charakteristiku. Pozrime sa ďalej, aby sme sa uistili v tom, že či triafame, tak povediac, do čierneho. A vykonáva všetku moc prvej šelmy pred ňou a pôsobí, aby sa zem i tí, ktorí bývajú na nej, kláňali prvej šelme, ktorej to smrteľná rana bola uzdravená. Teda pokiaľ by to mali byť Spojené štáty americké, táto šelma zo zeme, tak potom by mala byť charakteristická tým, že postupne odovzdáva moc prvej šelme, teda šelme z mora, ktorej tá rana bola uzdravená. No pozrieme sa teda, či to nachádzame v dejinách Spojených štátov amerických. Ja si myslím, že áno. Pozrite sa, americkí prezidenti sa začali stretávať s pápežmi od roku 1919 a všetko to začalo prezidentom Wilsonom. Vidíte tam tú podobnosť? Najprv táto krajina bola útočiskom vlastne slobodne rozmýšľajúcich ľudí, utekajúcich z Európy pred pápežským systémom, kde im bola zaručená sloboda a demokracia. Zrazu sa táto krajina začne spájať so šelmou z mora. To je veľmi veľavravné. Pozrime sa na pár obrázkov, ako vidíme, ako jednotliví prezidenti, samozrejme takmer každý prezident od toho obdobia vlády prezidenta Wilsona sa stretol s pápežmi a teda s náboženskými predstaviteľmi katolíckej cirkvi. Ja tu dám len pár obrázkov, aby sme videli, že teda skutočne je to pravda. Prezident Kennedy, prezident Ronald Reagan a samozrejme taká aktuálna fotografia, aktuálnejšia, teda kde tento prezident sa stretáva s pápežom, prezident Donald Trump. Poďme sa pozrieť, ale teda ešte si rozviňme tú myšlienku spájania teda predstaviteľov Spojených štátov amerických s pápežským systémom alebo s katolíckou cirkvou. 42 mesiacov a šelma zo zeme. Mala by tam byť nejaká súvislosť? Mali by sme vidieť súvislosť 42 mesiacov a šelmy zo zeme. A bola jej daná moc, aby trvala 42 mesiacov. To znamená, máme tu základný výklad, ten tradičný, že tých 42 mesiacov znamená 1260 ročné obdobie vlády pápežského Ríma, teda temného stredoveku. Ale keďže hovoríme o tom, že
tie verše idú aj historicky reálne za sebou, kde by sme mohli, alebo kde by sme mohli vidieť, kde by sme nás to oprávňovalo osadiť toto 42-mesačné obdobie teraz v aktuálnej dobe. Alebo možno nás toto obdobie ešte len čaká. Pretože ja sa tu teraz nejako vyjadrím, čo si myslím, že by to mohlo byť, ale vôbec to tak nemusí byť. Tento výklad berte ako alternatívu a uvidíme, či čas ukáže, že ten pohľad bol správny alebo nie. Ale my sme to mali jedno veľmi zvláštne 42-mesačné obdobie a to obdobie začalo na jeseň roku 2019, kedy sa začala tzv. Choroba COVID. Samozrejme, mnohí môžete namietať, že veď to predsa začalo až niekedy koncom zimy 2020 a tak ďalej, ale verte mi, keď si naštudujete túto tému a teda to, kedy sa začalo toto obdobie, tak budete vidieť, že už na jeseň, koncom jesene v roku 2019 sa objavili prvé osoby, ktoré mali túto zvláštnu chorobu, ktorá sa prejavovala určitými špecifickými prejavmi a ja osobne poznám aj ľudí z môjho regiónu, kedy už v roku 2019 mali tento problém. Ja poznám takého človeka, takých pár ľudí. Dokonca jeden zákazník, ktorý mi bol na mojom dome niečo robiť, tak sme sa dali do reči a hovoril, že on mal tento problém už niekedy na jeseň, kedy nevedeli ešte lekári, že čo to je a pritom už neskôršie zistil, že to bol to vlastne tzv. COVID, pretože všetky tie príznaky a prejavy boli totožné, ako sa potom neskôršie objavili už plošnejšie. Takže začalo to na jeseň alebo koncom jesene 2019 a my si dobre pamätáme, nie je to tak dávno, kedy oficiálne aj v Slovenskej republike boli všetky tieto opatrenia, ktoré súviseli s ochorením COVID a s tzv. Pandémiou, boli zrušené na jar roku 2023. A takto nám to krásne ukazuje 3,5 ročné obdobie trvania tejto choroby alebo tohto výnimočného, tak povediac, stavu. Ale zdôrazňujem, je to len alternatíva, vôbec to takto nemusí byť. Ja si len kladiem otázku, že či tak globálny problém takých globálnych rozmerov, či by nebol zapísaný v Biblii, Pán Boh by to nejako opomenul, že 3,5 roka sme to mali celosvetovo, na celom svete rovnaký problém, rovnakú chorobu. Drvivá väčšina vlád, ak nie všetky, postupovali podľa nariadení, a to je teraz dôležité, podľa nariadení tohoto človeka alebo podľa nariadení Spojených štátov amerických a toho človeka ako vtedajšieho ministra zdravotníctva, ktorý vlastne tak povediať všetko riadil. A tu vidíme zase zvláštnu spojitosť, pretože tu hovoríme o tomto človeku, Anthony Fauci, ktorý je síce ako americký občan, ale je katolícky veriaci a čo je o to veľavravnejšie, je jezuita. Takže tento človek riadil tzv. Pandémiu a podľa mňa tá súvislosť je tam opäť taká zaujímavá, že Spojené štáty americké, pápežstvo, katolicizmus a jezuiti a tak ďalej. Takže to je opäť taký zaujímavý dôkaz toho, ako sme čítali v tých veršoch pred chvíľou, že šelma zo zeme začína alebo dáva moc, uplatňuje moc alebo odovzdáva moc šelme z mora. Pozrime sa ešte na tento odznak, tak povedať, alebo znak fašistického talianskeho režimu. Opäť tu vidíme tento a pripomíname si ten výzor, že je to zväzok prútov, omotaný, zachytený teda týmto obväzom alebo zväzkom a vidíme tam tú sekeru kata a už sme si vysvetlili, že to je symbol násilného zväzovania, nejakým spôsobom zväzovania spoločnosti alebo jednotlivcov aj za cenu násilia. Ale kde ešte by sme našli, alebo inak to poviem, nájdeme ešte aj u šelmy zo zeme tieto symboly? Pozrite sa, tuto vidíme tieto dva symboly a pozrite sa, čo sa tu deje. Aha, zvláštna situácia. Takže tu máme Kongres Spojených štátov amerických, kde vidíme tieto dva fašistické symboly, nachádzajú sa
každá z jednej strany americkej vlajky. No a opäť vidíte, že si tu potvrdzujeme to, že šelma zo zeme je veľmi spriaznená a má rád tento fašistický režim alebo túto filozofiu. Pozrite sa zase v inom obrázku. Tento obrázok je o to veľa vravnejší, že nám poukazuje na veľmi dôležitú historickú udalosť, kedy prvýkrát v dejinách ľudstva sa pápež katolíckej cirkvi dostáva na pôdu Kongresu Spojených štátov amerických a je veľmi burlivo a úchvatne privítaný. A to opäť nám potvrdzuje zase len tu ten výklad, že šelma zo zeme nemôže byť nikto iný, len Spojené štáty americké, ktoré síce baránkovým spôsobom začínajúci, ale neskôr hovoriaci ako drak a ešte budú hovoriť o to viac ako drak, mení táto šelma zo zeme svoju charakteristiku. Vidíme to opäť veľmi jasne. Je to veľmi zvláštne, že táto kolíska demokracie sa stalo to, že v tej najdôležitejšej miestnosti, ktorá reprezentuje Spojené štáty americké, akým je teda kongresová sála, sa nachádzajú fašistické symboly. Je to nepochopiteľné, čo sa môžeme ešte dozvedieť. Pozrite sa ďalej, tu je kongresová sála z takého celkového pohľadu a vidíme tam v pozadí, opäť nám to dokazuje tieto dva fašistické symboly, ktoré sa nachádzajú v miestnosti Kongresu Spojených štátov amerických. Ale poďme ďalej, pretože to ešte nekončí, pretože tu máme ďalšiu charakteristiku tejto šelme zo zeme, teda Spojených štátov amerických. Robí veľké divy, takže aj ohňu dáva zostupovať z neba na zem pred ľuďmi. Akým spôsobom sa to deje? Poďme ešte pozrieť na text ďalej. A zvodí tých, ktorí bývajú na zemi, pre divy, ktoré sú jej dané urobiť pred šelmou a káže obyvateľom zeme, aby spravili obraz šelme, ktorá mala ranu od meča a ožila. Obidva texty kladú veľký dôraz na divy. Že šelma zo zeme robí divy, kladie dôraz na nadprirodzeno. A sú Spojené štáty typické aj v náboženskom kontexte, že upriamujú pozornosť na divy a zázraky? Ja tvrdím, že určite áno. Pozrieme sa za chvíľku, že ako to robí. A všimnite si, aj to je zaujímavé, že dáva zostupovať ohňu z neba. To znamená, že máme tu taký priamy alebo nepriamy odkaz aj na príbeh z vrchu Karmel, kedy Eliáš je konfrontovaný, alebo on konfrontuje izraelský ľud a dochádza tam k zostúpeniu ohňa z neba, a kde sa dokazuje pravosť náboženstva, lenže v prípade Spojených štátov amerických bude dokazovať táto mocnosť falošnými dôkazmi, že akože je zástancom pravého Boha a že Boh sa k nej priznáva prostredníctvom zázrakov. Vidíme to samozrejme aj na príklade, kedy v podobe ohňa zostupuje Duch Svätý na letnice. Čiže vidíme to a uvidíme, že sa tu bude jednať a jedná o falošné napodobovanie niečoho, čo v minulosti bolo práve a čo je biblické. Za chvíľku sa na to pozrieme. A dokonca bude kázať obyvateľom zeme, aby spravili obraz tej šelmy z mora, teda pápežskému systému. A už nakoniec sa to deje tým, že sme videli, že v Kongrese Spojených štátov sa pápež objavil a samozrejme je toho o mnoho viac, čo by sme mohli hovoriť, ale nechcem, aby táto prezentácia bola príliš dlhá. A bolo jej dané, aby dala ducha obrazu šelmy, aby jej hovoril obraz šelmy, aby aj urobila to, aby všetci, ktorí by sa nekláňali obrazu šelmy, boli pobití. To nás čaká aj v budúcnosti, že Amerika bude stále viacej zdôrazňovať princípy pápežského systému, pápežského náboženstva. A už sme viac menej toho trošku aj svedkom a ešte budeme viac. Ale v čom spočívajú tie divy a to nadprirodzeno, ktoré zo seba táto šelma zo zeme dáva? Pozrite sa na to, čo šelma zo zeme dokáže. Toto je americké náboženstvo, americké kresťanstvo. Samozrejme nie
jediné, nie je to jediný prejav, nechcem dehonestovať tých amerických veriacich, ktorí skutočne veria dôstojným spôsobom, ale toto je mocný prúd v americkom kresťanstve, ktorý deklaruje svoju pravosť znameniami, divmi a zázrakmi. Tak ako sme to videli v tých textoch, ktoré zdôrazňovali a varovali nás pred tým, že táto šelma zo zeme bude pracovať s nadprirodzenom, s divmi a zázrakmi. A týmito divmi a zázrakmi sa ešte stretneme v budúcnosti a opisuje nám to aj Ellen White týmto spôsobom. Mnohí sa stretnú s duchmi diabolskými, ktorí budú predstavovať milovaných príbuzných či priateľov a budú tvrdiť najnebezpečnejšie kacírstvo. Títo návštevníci sa budú dovolávať našich najnežnejších citov a budú robiť divy, aby podporili svoje zámery. Musíme byť pripravení odolať im pravdou Biblie, že mŕtvi nevedia nič a že tí, ktorí sa takto zjavujú, sú duchovia diabolskí. A keby som sa ešte mal vyjadriť k tomu fašizmu, tak my poznáme rôzne formy histórii fašizmu. Môžeme povedať a nazvať ho akýmsi klasickým fašizmom, teda je to forma akéhosi extrémneho nacionalizmu, vláda korporácií, kedy nadnárodné spoločnosti, ktoré zamestnávajú ľudí, rozhodujú o veciach, o dianí v tom danom štáte, v tej spoločnosti, niekedy častokrát možno aj viac ako vláda, politici. A potom je to vlastne obmedzovanie práv menšín. Čiže toto sú také tie klasické formy fašizmu, ktoré sme si zažili, alebo ktoré existovali, či už to vo forme talianskeho fašizmu pod vedením Benita Mussoliniho, alebo samozrejme fašistické Nemecko pod vedením Adolfa Hitlera. Ale máme tu ešte aj tzv. Liberálny fašizmus a to mnohým z vás možno nemusí byť zrejme a zjavné. A tento liberálny fašizmus sa práve, nemusíte so mnou súhlasiť, ale mnoho ľudí tvrdí a je toho názoru aj odborníkov, že tento liberálny fašizmus sa prejavil práve v období tzv. Covidu, v tom 3,5-ročnom období, kedy za fašizmus bolo považované aj o obmedzovanie napríklad voľného pohybu osôb. Napríklad máme to aj vo forme toho tzv. Green Dealu, ekologického obmedzovania, ktorého sme svedkom, obmedzovania ľudských práv, sloboda. Stále sú nám ľuďom obmedzované tieto štandardy, ktoré sme doteraz poznali. A samozrejme aj potláčanie slobody slova. To je typické samozrejme aj pre ten klasický fašizmus, ale aj pre ten liberálny, neoliberálny alebo ten tzv. Neofašizmus, pretože obmedzovanie slobody slova, ako sme toho zase len boli svedkom počas pandémie covidu a ako sme toho boli svedkom do toho obdobia, kedy vládla tá vládna garnitúra, aj to je jedna z foriem fašizmu. Čiže keby sme to tak zhrnuli, že taká základný rozpoznateľný jav fašizmu je to, keď sa obmedzujú ľudské práva na úkor väčšiny. Na základe akéhokoľvek dôvodu, akokoľvek zdanlivo šľachetného, tak ale pokiaľ sa obmedzujú ľudské práva a slobody náboženského vyznania, to všetko sú rôzne formy fašizmu. Tak a posuňme sa ďalej v texte a je tu ešte jedna veľmi dôležitá situácia, záležitosť. A pôsobí to, aby všetkým malým i veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom dali rité znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo. No čo to môže znamenať? Povieme si za chvíľku. Aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať, iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy, alebo počet jej mena. Čo teda to znamenie môže byť? Čo nám môže Biblia povedať o tom, aké znamenie sa tu myslí? A Boh povedal, toto bude znamením zmluvy, ktorú ja dávam medzi sebou a medzi vami, medzi každou živou dušou, ktorá je s vami na večné pokolenia. To znamená, že tu vidíme v kontexte, že tým znamením je treba zdúha, ktorú Pán Boh dal, keď teda skončila potopa. Obrežte telo svojej neobrazanosti a to bude znamením zmluvy medzi mnou a medzi vami. Za ďalšie máme tu znamenie ako obriezku. Poďme ďalej. A Áron hovoril všetky slová, ktoré hovoril Hospodin Mojžišovi a činil znamenia pred očami ľudu. Tu sa to zase myslí, že sa tam diali nejaké nadprirodzené veci a to je nazvané znamením.
A bude ti to znamením na tvojej ruke a pamiatkou medzi tvojimi očami, aby bol zákon Hospodinov v tvojich ústach, lebo silnou rukou ťa vyviedol Hospodin z Egypta. No tu vidíme to, že znamenie bolo považované to, keď si proste nasledovníci Boží, Izraelčania, dávali znamenia na ruku, aj medzi oči, treba na tie čiapky a proste tam mali zákon Hospodinov. A takýmto spôsobom Biblia nazýva, že to bolo tiež znamením. Pozrime sa ďalej. A ty hovor synom Izraelovým a povedz, avšak moje soboty budete zachovávať, ostríhať, lebo je to znamením medzi mnou a medzi vami po vašich pokoleniach, aby sa vedelo, že ja som Hospodin, ktorý vás posväcujem. Dal som im aj svoje soboty, aby boli znamením medzi mnou a medzi nimi, aby vedeli, že ja som Hospodin, ktorý ich posväcujem. No, máme tu rôzne uzávery z Biblie a to hovorím, nie sú všetky, pretože toho je tak veľa, kde všade hovorí Biblia o znamení. A teraz je otázka, akým spôsobom na základe tohoto množstva rôznych uzáverov, že čo je pre Bibliu znamenie, dospejeme k správnemu záveru, čo sa myslí v Zjavení 13. kapitole. Ale my máme jednu úžasnú pomôcku, pretože samotná šelma z mora sa vyjadruje o tom, čo ona považuje za svoje znamenie. Pretože tam v tom texte Zjavenia 13 sa hovorí, že táto šelma bude dávať znamenie. Takže poďme sa pozrieť na to, čo oni sami tvrdia o tom, čo je ich znamenie. Posunieme sa teda ďalej. Pápežstvo a znamenie. Katolícka cirkev uznáva, že ona zmenila svätenie soboty na nedeľu. V tomto postupe spočíva znamenie jej sily a moci v náboženských otázkach. Takže my sme mali v jednom z tých prehlásení biblických, že sobota bude znamením medzi Božím ľudom a medzi Pánom Bohom. Takže je to zaujímavé, ale pozrime, či to je len nejaké osamotené prehlásenie, alebo či ich je viac. Nedeľa je znamením našej moci, cirkev stojí nad Bibliou, čoho dôkazom je zmena svätenia soboty. Opäť znamenie, zmena soboty na nedeľu. Len jediná cirkev na svete má tú moc, aby zmenila zákony a je to cirkev katolícka. Pozrime sa len na náš zákon o svätení nedele. Tak prečo ho zachovávajú všetky protestantské cirkvy? Aké právo k tomu majú? Plnia tým prikázanie Božie, ktoré znie: pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. Nedeľa nie je sobota. Ona je prvý deň v týždni. Nie je sobotou, ktorá je 7. dňom. Ak niekto z vás prítomných poslucháčov len jediným veršom z Biblie dokáže, že sa má svetiť nedeľa, poďakujem mu zajtra pred celou cirkvou a priznám sa, že som sa mýlil. Cirkev nie len, že prinútila svetiť nedeľu, ale laodicejský snem vyniesol kliatbu na všetkých tých, ktorí by svetili sobotu. Hľa, ktorej cirkvi je poslušný celý svet? Protestanti nás nazývajú rôznymi menami. Šelma, Antikrist, Babylon a odvolávajú sa pritom na Bibliu. No napriek tomu trpezlivo nesú znamenie vlády a moci našej cirkvi. Písmo sväté hovorí: pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. Ale cirkev rímskokatolícka nie. Sveť prvý deň v týždni a v tejto veci ju všetci poslúchajú. Vidíte sami, ako jednoznačne, s akou veľkou jednoznačnosťou samotný pápežský systém hovorí, že to znamenie, o ktorom hovorí Zjavenie 13, je zmena svätenia soboty na nedeľu. Učia protestanti na základe písma aj iné absurdnosti? Áno, svojich nasledovníkov sa snažia presvedčiť, že písmo obsahuje celú zjavenú Božiu vôľu a netreba veriť ničomu, čo v ňom nie je zaznamenané. Mali by, ak je písmo ich jediným pravidlom, zachovávať sobotu podľa prikázania a nie nedeľu, pretože toto prikázanie nebolo v písme ani zmenené, ani zrušené. Nasledujú protestanti písmo ako svoje jediné pravidlo, ak v sobotu konajú svetské práce? Prácou v sobotu prestupujú jedno z Božích prikázaní, ktoré Boh nikdy jasne nezmenil. Pamätaj na deň soboty,
aby si ho svetil. Čo k tomu dodať? Máme na celko jasné a môžeme na celko jasne urobiť uzáver, že to znamenie, o ktorom sa hovorí v Zjavení 13, nie je nič iné ako zmena soboty na nedeľu. Pozrime sa ďalej. A čo dnes? Máme niečo aktuálne? Laudato si, strana 237. Nedeľa, podobne ako židovská sobota, má byť dňom, ktorý uzdravuje naše vzťahy s Bohom, so sebou samými a s inými a so svetom. Chráni ľudské konanie pred prázdnym aktivizmom, tiež zabraňuje nespútanej chamtivosti a pocitu izolácie, ktoré nás nútia hľadať osobný prospech na úkor všetkého ostatného. Zákon o týždennom odpočinku zakazoval prácu v 7. deň. Odpočinok nám otvára oči pre väčší obraz a dáva nám obnovenú citlivosť pre práva iných. A tak deň odpočinku zameraný na Eucharistiu osvetľuje celý týždeň a motivuje nás k väčšej starostlivosti o prírodu a chudobných. Toto je encyklika s názvom Laudato si, ktorú vydal pápež. Ak sa nemýlim, v roku 2015, to nie je podstatné. Ale vidíte tu sami, že táto téma je stále ešte veľmi aktuálna. A vidíte sami, že je tu stále pretriasaná zmena soboty na nedeľu. A to, čo je veľmi veľavravné, tak ako vidíte na konci toho textu, tak pápež tam hovorí alebo píše, že to, že budeme svetiť nedeľu, nás motivuje k väčšej starostlivosti o prírodu. A tam vidím súvislosť, alebo by sme mali vidieť súvislosť s tým, s tou agendou, ktorá sa volá Green Deal. Pápež túto zelenú agendu veľmi vehementne podporuje a je veľký zástanca tohto nového razenia. A ja osobne som presvedčený, a nie je dostatok času, už aj tak táto prezentácia trvá veľmi dlho, ja sa vám za to ospravedlňujem, ale vidíte sami, koľko je tých informácií a aké je to dôležité, ale budeme sami svedkom a sme teraz už svedkom toho, že táto agenda Green Dealu bude použitá na to, aby vlastne ľudstvo začalo zachovávať nedeľu, pretože príroda potrebuje si oddychnúť jeden deň od smogu, od všetkých ľudských aktivít a ktorý iný deň teda by na to mal byť ustanovený, keď nie je nedeľa. Samozrejme je tam odpočinok rodiny, rodiny potrebujú uzdraviť sa, stav rodín na tomto svete nie je dobrý, rodiny sú rozbité, rodiny sú nesúrodé a proste nejednotné a zachovanie nedeľného pokoja aj v prípade teda posilnenia rodiny ako takej bude veľmi dôležitým prvkom k celému tomuto dianiu a k celej tej aktivite zmeny zachovania soboty na nedeľu. A takto bude celý svet prinútený, bude to prinútené, pretože to nebude len tak. Už teraz vidíme nátlak ekologických aktivistov, ako proste zdôrazňujú neprimeraným spôsobom to, že by sa malo veľmi dbať na prírodu. Samozrejme, príroda je pre nás veľmi dôležitá, ale to, čo by sme my ako študenti Biblie mali vedieť, že prírode už nič nepomôže. Už len druhý príchod Ježiša Krista zachráni našu planétu. Samozrejme, to neznamená, že sa máme správať k prírode necitlivo. Určite nie. Máme si prírodu ctiť a vážiť a robiť všetko preto, aby teda prírode bolo pomáhané, ale určite nie nejakými extrémnymi uzávermi, ako ich vidíme a poznáme v dnešnej podobe. Takže poďme ešte trošku sa pozrieť na ducha prorockého. Nedeľné hnutie si teraz zrazí cestu temnotou. Lídri zatajujú skutočný problém a mnohí, ktorí sa zjednocujú v hnutí, sami nevidia, kam smeruje spodný prúd. Jeho prejavy sú mierne a zjavne kresťanské, ale keď prehovorí duchom draka. To znamená, že kresťanské hodnoty budú a sú pretláčané násilím, sú pretláčané s neprimeraným spôsobom, nedemokratickým, kde sa potláčajú ľudské práva a slobody. A toto všetko vidíme aj v dnešnom svete. To znamená, to znamenie šelmy, o ktorom hovorí Zjavenie 13. kapitola, nie je nič iného ako zmena soboty na nedeľu a bude to presadzované násilím a nedemokratickými spôsobmi.
Tu je múdrosť, kto má nech spočíta číslo šelmy, lebo je to číslo človeka a jej číslo je 666. Necháme tento výklad už bez nejakého podrobného rozanalizovania. My vieme, že na pápežskej tiare, na tej troj poschodovej korune sa nachádza názov Vicarius Filii Dei. Keď zrátate rímske písmena, tak vyjde číslo 666, ale to teraz už v podstate ani nie je tak dôležité. To, čo som chcel vám odovzdať, som vám odovzdal a teda sú tam veci v Zjavení 13. kapitole, ktoré sa nás bytostne dotýkali v minulosti, dotýkajú sa nás teraz, ale dotýkať sa nás budú ešte v budúcnosti. Takže ja verím, že aj táto prednáška nám mohla pomôcť ukotviť sa lepšie v Pánu Ježišovi, lepšie sa mu odovzdať a budovať s ním vzťah, pretože to, čo nás čaká aj v budúcnosti, nebude ľahké, ale pozdvihneme svoje hlavy a hľaďme v nádeji a pozitívne do budúcnosti. A nenechajme sa ničím odradiť od nasledovania Pána Ježiša, od biblických pravd, ako sú ukotvené a zakotvené v Božom slove. Ďakujem vám za sledovanie. Je to dlhá prezentácia, ale žiaľ, nevedel som to nejak skrátiť, nejak natlačiť do seba, takže vypočujte si to keď aj na dvakrát. Takže vám prajem Božie požehnanie a stretneme sa zase pri výklade 14. kapitoly knihy Zjavenia Jána. Zatedy vám prajem všetko dobré.